neustálom provokovaní a zastrašovaní sa hráč Rapapa mne zastavoval. Jeho akcie spôsobili negatívne vzťahy so všetkými hráčmi. Tentokrát si chcel vybiť zlosť na hráčovi Adam, kde došlo aj k súboju. Avšak nedeli sa iba zlé veci. Na súde sme si zvolili niekoľko zamestnaní, ktoré by sme chceli mať v našom meste. No na ďalší deň fialový, čierny a modrý tým plánovali niečo veľké. Dobre, buď mi ukážeš, kde bývaš, alebo to vyriešia ľudia v našom meste. Tak, tak. Kde ideš? Som tam ako na koni. Originál, kde ideš? Nemám ešte vlajku, tak mi daj čas na vlajku. Ja som povedal, že do zajtra. Kde máme vlny? Niekde som ich odložil. Predám. Fuck this. Tak prídem, počkaj. Ešte som si nepatentoval nápad na súdi. No toto je náš stožiar. Tam vzadu. Dám ti neverite aj ten diamond chrom, čo sme spolu. Fortune 3 a F4 je tam. Musí tam ešte dať jedno F4. Ešte ho vidím, či ti budem hrať. Zapalujem dom. Oh. Neboli som tu dal tým týčka. Prestaň. Chytil sa do aj skoro. Nie, odkladám za pík, ale... Počkej, som chcel zmazať. Daj tomu ešte šancu. Nedám. Nerob to teda. Neboj sa. Dobre, tak tým pádom ten dom pripadá asi mne, lebo je najbližšie ku mne. Ne, nie, ja to nechám. Keď sa rozhodním ísť naspäť. Nový buch máte. Raz. Nie, nie. Na mňa zbraň vyťahuješ. Vypadni ty. Vypadni. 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 Viete, to baví ten robiť malo ľudí, že to bolo, ne? Daj mi do TNT, inak to zabijem. Daj mi do TNT, inak to zabijem. 3, 2, jedna. Vidíš to? Vidíš to? Vidíš to? A vidíš toto? Počkaj, ak mi mám plný inventár, či oni. Počkaj, 30 postojí mám zase. Ak mi z 60 postojí padnú 2, ne? Tak ja neviem, kokot. Na mne spadlo z plného inventára jeden. Skoro z plného. Mám 37 level, ak ma zabiješ, tak ťa zničím. Oh, okej. Let's see. No ma zabíjal. Má dva srdiečka, tak zdrhol srač. Takže vítajte na súde. Dneska nás je celkom v normálnom počte, si myslím. Nie sú tu žiadni rozbrojári, dúfam. Oh shit man. Hej. Ako sme sa včera dohodli, tak každý, kto tu je, donesol svoj erb. Takže som rád, chválim vás za to. Ak má niekto niečo dneska, takže môžete začať. Ja by som rád. Dôvod, prečo som dneska v Netherite armore, je, že bol na mňa rán útok. Našiel som si pred domom TNTčko, že zomriem a Minecraft ma neuživí, alebo niečo také. Tam bol v tom mysle. Môžem vedieť, od ktorého hráča? Tak typnite si raz a možno uhadnete. Hviezda 1. 100% uhadnete, áno. Zmizli mi ovce a kravy. Keďže sme chceli včera riešiť práce, ktorú by mal proste každý jeden hráč niečo individuálne, tak včera sme sa k tomu nedostali kvôli incidentom tu na. Prestúpte tí, ktorí už majú nejakú pracovnú pozíciu dopredu. Ja som hrobár a včelár. Som správca arény. To aréna si možno tiež vyžaduje nejaké pozície, vieš, že napríklad gambo. Jednoducho vsádzaš diamanty a... Ale ty by si, že by si gamblil, alebo by si bol ten, čo by to viedol, akože? No akože nemusel by som to byť ja konkrétne, ale že by sa potom na ďalšom... Toto sa nepovoluje, pretože mesto nemá na to takú čiastku ani materiál. Tak to budeme robiť na blacklist, budeme robiť na čierno. Ja to ne, ja prispiejem na toto. Ale tak môžeme to aj na čierno robiť, vieš? To hodneme to na budúce. No,